V obradnej sieni Mestského úradu v Holíči sa 9. októbra uskutočnilo prvé zasadanie okrskových volebných komisí pre tohtoročné voľby do orgánov samosprávnych krajov. V úvode programu zložili v zmysle príslušného zákona slávnostný sľub do rúk primátora mesta Zdenka Čambala. Sľubujem na svoju čest, že budem svedomite a nestranne vykonávať svoju funkciu a budem sa pritom riadiť ústavou Slovenskej republiky a zákonmi. Ďakujem. Ďakujem pekne. V ďalšom programe si prítomní členovia určili predsedu a podpredsedu príslušnej okrskovej volebnej komisie. Pre nadchádzajúce voľby do orgánov samosprávnych krajov je v rámci nášho mesta vytvorených 8 volebných okrskov. Novinkou je zmena volebnej miestnosti pre okrsok číslo 4, ktorá sa nachádza v miestnosti tzv. Miráže pod amfiteátrom Domu kultúry. Pripomeňme, že voľby sa uskutočnia v sobotu 4. novembra v čase od 7. do 22. hodiny.